Hneď na začiatku sa vám chcem veľmi poďakovať. Minulé videá mali väčší úspech, než som čakala a bola som z toho v šoku, takže neboli posledné 2 týždne videá. Sorry. Asi sa tu nájde veľa ľudí, ktorí boli na nejakej dovolenke. Ak nie, tak nevadí. Ja dovolenky nenávidím, lebo keď si zoberieme pojem dovolenka, tak to má byť čas, kedy si máte oddychnúť od každodenných povinností, od školy, od práce, ale väčšinou tieto dovolenky vám dajú ešte viac stresu, povinností a problémov a preto vám poviem, ako sme na jednej dovolenke skoro spali na ulici. S mojou familiou sme chodili každý rok na nejakú dovolenku. Z veľkej časti to boli výlety do Chorvátska, ku vode, ako každý Slovák a Čech. Vždy, keď sme tam prišli, moji rodičia museli povedať: "Kúkaj, tu sa natáčal Vinetu." Aj po nejakých pamiatkách sme pochodili, lebo keď ste v zahraničí, treba pofotiť a popozerať si historické pamiatky. Tu časom neznášala, chodiť po meste celý deň nebolo nič pre mňa. Ešte s takými malými nohami a s kondičkou dôchodcu. Tým, že Chorvátsko bolo už ohrané, tak sme potrebovali obmediť štát. Môj tatino je kamionista a s kamionom precestoval tisíce a tisíce kilometrov. Bol zbehlý šoférovať v zahraničí a preto sme vždy jazdili na dovolenky autom. Ešte k tomu mamča mala nakúkané dokumenty s leteckými katastrofami, takže lietadlom sme nemohli cestovať. Kam sme teda šli na dovolenku? Išli sme do Holandska, pre Čechov do Nizozemska a do Belgicka. Tieto štáty sú bohaté na kultúru a sú známe vďaka svojej architektúre. Ako prvú zastávku sme mali ubytovanie v Belgicku. Prenajali sme si malú chatku, ktorá vyzerala ako rekvizita v divadle, že sa jej dotkneš a spadne. So sestrou sme mali úžasnú dvojposchodovú posteľ a samozrejme, že si sestra zabrala tú nižšiu, lebo tá vysoká bola tak blízko stropu, že po zobudení si vždy buchol hlavu. A kúpeľňa bola tiež vtipná, tá mala klasicky umývadlo, spechový kút, ale záchod navrhoval totálny idiot, lebo bol tak blízko spechovému kútu, že ste na ňom sedeli takto. Chatka bola blízko holandských hraníc a ako prvú zastávku sme si urobili Amsterdam, čo je hlavné mesto Holandska. Môžete potom flexiť na geografii. Dali sme sa do 2 skupiniek. Mamča, sestra, ktoré boli kultúrne založené, šli pozrieť do múzea a popozerať umenie. Druhá skupina, ja a tatino, sme boli 2 blázni, ktorí po meste chodili a nachádzali bizarné veci, ako napríklad obchody so suvenírmi. Holandsko je jedna z tých mála krajín, ktorá povoluje fajčenie jednej zakázanej rastlinky a nie, nič sme si nekúpili, len poldecak. Ako sme sa prechádzali pekným mestom, kde ste sa nebali, že vás razí auto, ale bicykel, sme objavili skupinku ľudí, ktorá si kreslila v záhrade. Tatino ma tam dotlačil, nech to skúsim aj ja. Rozmýšľala som, čo budem kresliť, tak pozerám na okolo, čo ostatní mali na papieroch. Všetci mali kvety alebo strom, ktorý v tej záhrade bol fakt pekný, ale potom tatino došiel a povedal: "Nech, to kreslia všetci, skús niečo iné." Akože seba? No, napríklad. Aj keď som vedela, že to nebol dobrý nápad, prečo by som kreslila niečo iné, keď vyslovene všetci sedeli v tej záhrade, aby kreslili tú záhradu. No, tak som dokončila svoje umelecké dielo, došiel šéfko tejto akcie a hovorí: "Is that you? Yes? Yeah, it's good." Potom otcovi došlo, že som fakt nemala kresliť seba, ale tú záhradu, a tak ma vysmial. Bože, ty si taký debil, si mala kresliť tú záhradu, ty si také pako, bože, ideme preč radšej. Potom sme sa odfotili pri veľkom nápise Amsterdam, dali sme si fajné papanie a mohli sme ísť do Belgicka. Tam sme boli dlhšie, pokúkali sme nejaké pamiatky, kostolíky, ale to vás ako dieťa nezaujíma. Mňa viacej zaujímal Primark, obyčajný obchod s oblečením s kvalitou ako z Temu, ale ten sme na Slovensku nemali a chcela som si odtiaľ odniesť nejaké oblečenie. Ešte k tomu som mala uchylku na tašky. Áno, je to divné. Vždy, keď som si kúpila nejaké oblečenie, tak som si tašku nechala, lebo mali peknú potlač proste. No big deal, žiadna veda za tým nebola, len proste boli pekné. No, ale bol tam fakt, že malinký problém. A to bolo, že tá taška bola z papiera. A čo sa najhoršie mohlo stať? Začalo pršať. Tak sme utekali k autu, ale auto bolo ďaleko, tak si tatino zapol navigáciu a utekali sme tou najkratšou možnou cestou. Zaujímavé bolo, že nás tá navigácia viedla cez veľmi divné uličky, kde boli ženy vo výklade. Nie figuríny, ale živé ženy v spodnej bielizni. A nie nepredávali oblečenie.
No, ale to nie je podstatné. Podstatná bola moja taška, ktorá sa počas cesty k autu rozmočila a bola som extrémne smutná. Posledný deň dovolenky, kedy sme mali už odchádzať domov, sme sa zbalili z našej chatky a išli kúknúť do hlavného mesta Belgicka, do Bruselu. Tam sme našli nákupné centrum, kde sme nechali auto, keď sme pochodili mesto. Čo by sa takého zlého mohlo stať však? Boli sme v Atomium, čo je veľký turistický magnet, je to taká výhliadka, máte z nej výhľad na celé mesto. Je tam mnoho vysokých budov, ktoré v noci svietia ako v Las Vegas. A lepší kebab som nikdy v živote nemala. Už si nepamätám, v akom podniku to bolo, ale bola to gigantická nálož a čudujem sa, že som ho zjedla celý. Každý hovoril iným jazykom a veľa ľudí aj migrovalo do iných štátov. A keď sa zotmelo, na námestiach si vyložili spacáky a tam spali. V noci bolo nebezpečné chodiť po meste, takže keď zapadalo slnko, sme šli naspäť k autu do nákupáku. Už sme sa nevedeli dočkať toho, ako si sadneme do auta, boleli nás nohy po celodennom chodení. Ale čo sa mohlo pokaziť? Nákupak bol zatvorený a nemohli sme sa dostať k autu. Aj keby sme chceli počkať do rána, kým otvoria, nemali sme kde spať a všetko bolo zbalené v tom aute. Niekoľkokrát sme obišli celú budovu, všetky vchody a východy boli zamknuté. Vonku to začalo byť nebezpečné tým, že tam bola veľká skupina vandalov. Už ste sa báli aj o svoj život. Našli sme núdzový východ. Čakali sme, kým niekto vyjde, ale nikto nič. Keď sme to druhýkrát obišli, tak niekto stihol ten núdzový východ vyskliť, stáli pri ňom policajti. Tatino išiel za nimi a lamanou angličtinou im vysvetľoval našu situáciu. Už sa chceli aj obuškom oháňať, našťastie nás nechali a nič nám neurobili. Ale mamča začala hysteričiť. My budeme spať na ulici, nie. Dali sme tomu poslednú šancu a obišli sme to ešte jedenkrát. Aleluja, mali sme šťastie. Východ bol otvorený, stál tam sekuriťak s policajtom a bavili sa o tých rozbitých dverách. Akorát odchádzali, takže môj tatino utekal za sekuriťakom povedať mu, že máme auto v budove. Týpek bol milý a povedal nope. Ale nie. Povedal, že nám otvorí bránu, auto sme našli, stalo tam ako jediné na celom parkovisku a mohli sme úspešne odísť na Slovensko. A ponaučite sa, aby ste neparkovali auto v podzemnom parkovisku po zatváracích hodinách. Ak máte aj vy nejaký šialený zážitok z dovolenky, kľudne ho napíšte do komentu. Nezabudnite dať like a odber a vidíme sa na budúce. Čaute!